Hľadte sa, čo som našiel. To je niečo strašné tu proste. To je strašné. Totálne v lesoch, ale hlboko neskutočne. Tu nás živá ľudská noha asi nevkročila veľmi dlho. Možno ešte niečo také ako zvieratá. Uznávam, to tu isto žije. Ale ľudská noha tu nebola nikdy. No, dlho. Je tu aj rok výroby domu. 1038, 938, 800 mi veľmi nevychádza. Nie, čak. Podľa mňa to bude asi 900, ale Boh vie. Je to masaker zarastené, ešte tuto hore je ďalších asi 5, 7, 8 múroch. Tuto, skalnatých múroch, tuto je človek, bolo ho vidieť, nevadí. Tento asi žije, domorodec. No a aj tamto vzadu. Troška, kde to je, vidno to? Múry. Tamto dade múry. Akože masaker. Ja neviem, kde to som, čo som to viem, kde som, ale nepoviem vám to. Tuto sú dvere, ja cez ne vojdem, ale chcem povedať cez okienka, či tam niekto spí. Tuto. Ono, stav je už, by som to nazval akože taký ako to povedať? Rozkladný. Už je to dosť na čipku, hej, takto. Ale aj tak je to masaker v týchto lesoch, márnosť. Hlavne, že tá mietka drží ešte na tých domoch. Na tom dome jednom. Idem cez dvere. Vkročte. Bojím sa totiž tajemne pohybovať, lebo tu visia takéto nástrahy. Alebo skôr je to tu dosť prepadnutvo všetko. Žiaľ tu, tam to bol asi taký kurín niekedy, tam to bol asi taký kurín niekedy. Tak to vyzerajú obytné miestnosti. To bol starý hlinený dom. Tento hlinený, tam to boli skalnaté. Toto je vnútro. Ešte aj dvere sú tu. Tie sú ešte ako, že je dosť dobré, ale toto drží to, ale mám obavy z toho aj o bezpečie vlastného mňa. Tu je vrch pod ten padláš. Také krosná staré, čiže aj tamto. Ty kokos, to je brutál. A.k.a. Kročím sem na chvíľku, tak opatrne. Dám si bacha. Takto, to je toto topánky, alebo jedna topánka. Niečo podobné, ale hľadám nič. To sú dvera, tie sú ešte popitvory. Chcel povedať, že krásne, hľa. Čo im chýba? Nič. Koksa, brutál. Zarobňa žobednutá. Zarastené troška dookola. Aj tu bola nejaká miestnosť, sa čudujem ešte. Ale hranoli tie ešte vydržali, tie sú na tých stenách. Tuto, tak tie ešte držia. Táto jedna časť je úplne rozpadnutá. Ty koksa, to je masaker. Neviem, čo bola za miestnosť. Dvere na haly otvorené, vetrá sa, muchy nalietajú. To som chcel obštíviť, tieto malé kutičky tam vedľa. Aj chcem ísť, lebo je tam ahaho. Normálne, že nábytok. Ale tu je jama do pivnice a bojím sa trošku tej podlahy. Ho mám obavy. Tam čo bolo, ha? Tí, čo viete, staré domy znáte, by ste mohli napísať, čo tam mohlo byť. Tiež nejaký malý otvor, neviem na čo slúži, asi týko přes komora nejaká, alebo sú tam nejaké políčky. To je masaker. A tu je tiež jedna miestnosť, tá je ešte pekne vymaľovaná. Hore niečo trčí, niečo poloružové. Tuto. Neviem, čo to môže byť. Nahám to tak. Tu opatrne, ale ten strop je ovednutý maximálne. No, ako tak. Keby sa zručilo, tak koniec. To je už celé zapršané, rozídené. Ty koksa, to je pecka. Neviem sa ani chytať ničoho. Aj toto, pretože to musí mať 1000 rokov, hľadte. To už riadne staré a popravde tiež neviem, na čo to mohlo slúžiť. Ale je to peckové. Tie maľby tu na toto za obložky. Tie sú ešte krásne, aj s dverami. Týmto nie je nič. To majú hodnotu. To je riadne, že nádhera. To je šialenstvo tu na. Normálne tuto. Mám tam ísť, nemám tam ísť, nejdem. Tam vidíte, že tam je. Tam nejdem. Môžem prepadnúť, ale dole chcem ísť ešte pozrieť. Obetujem svoj život dneska a skúsim tam ojsť. Či sa i to aj trošku odári. Prepáčte, že teraz nenatáčam nič, iba pašu. Ľudia moji zlatí, krásni, milovaní. Au.
Oprhlený som viac ako navždy. Aj tu na hľa. To je to. Tu máte detail. Tamto hore boli asi niekedy olúby. Tuto vidíte? Tam. Jo. A teraz chcem sa posnažiť vojsť túto, ale to iba tak asi nakúknem, lebo akože svoj život neviem, mám rád, nemám rád, to je v podstate nepodstatné, ale ešte by som chvíľku požil na tomto svete. Jaj, udri, daj, poď. Jau! Všetko ma tu mrdá. Ty kokos, tu ti to je normálne, že viac izbové. Ty kokos. To je pekná izba. Dvere za dverami, nič, hľa. Tam nejaká štetec, nejaký štetec. To je krásne. To je masaker. A tu ďalej, veľmi opatrne sa snažím nastupovať. Čo tu je? Nič. No aj ten spodok je ešte v najlepšom stave. Ďalšie dverečka, dáky výhľad z okna. Už podobno by nemalo nič byť. Výhľad z okna do ničoho, len do prírody. Slniečko, prepáčte. Dvere opreté. Hrubé múriska. Akože masaker to tu je, všetko toto. Vám poviem hneď, aj tu dáka kutička mala. Ty kokos, pecka. No idem on ešte prebehnem schválne popri tých skalnatých stavbách. Tu je taká elektroinštalácia, ktorá vyzerá ešte relatívne z tých novších čias. Ale nie je to také ako to. Kade mám ísť, no? Všade, doprhlený tam je človek. Jaj. Takto, patrne prejdeme. Nebudeme mieriť na človeka, na tváričku, dobre je otočená. Nemusí každý vidieť človeka. A pre istotu, pani hrká aj s týmto. Ak by dačo vybehlo, to je medved na spreje. No a ideme povedať, že túto tieto hembezége, gosmal totka, koži hejondes. Tieto stavby ešte. Toto, tamto. Tam a ešte za chvíľku vám ukážem, prejdem popri tom. A ešte tu sme tie skaly, tie útvary, tie domy staré, kedysi čo boli. Tu je veľa. Normálne žilo riadne veľké množstvo ľuďoch. Myš tak dobre vidíte na záberníkoch. Všade samé múrovice. Tuto ďalej. No ale krásne sú tie múry, to je akože pecka, ako takedy stavali tí ľudia. To je nádhera, vidíte, všade. Ale že všade. Čas toho ešte stále stojí a je to krásne. Múrik, tuto hora, tuto les. Tuto studňa. Tam je jedna studňa. Tu sú ďalšie múry. Normálne, že domy alebo také hospodárske budovy. Ešte bomba by bola, keby teraz nejaký Macko sa ukázal. To už by bol akože že hrot. Fuj. No a tu na toto ešte tieto. Tuto ďalšie múry. Tu je strom. Čerešňa. Múry. Všade múry. Čiže tu kedy žilo veľké množstvo ľuďoch podľa všetkého. No, dobre. Ukončujem tento tzv. Záznamník, lebo už som to prešiel celé a zapachtil som sa. Teraz vôjdem takto na nejakú lesnú cestu, kde chodil len traktory. To je všetko. Tak, dneska sme na tomto. Tuto. Na kozom dychu. Tam, dobre. Haj, bye.